V tomto videu by som sa chcel pozrieť na delenie. No a máme tu príklad 186 deleno 31. No a častokrát sa stretneme s takýmito príkladmi, kedy um, si určite potrebujeme pomôcť násobkami nášho deliteľa, ale um, ten deliteľ je taký, že násobky 31 určite v hlave nemám. Čiže um, musíme si niečím pomôcť. No a ja by som si napríklad pomohol tým, že keď sa pozrieme na našu 31, tak na to 31 je blízko 30. -ky. Blízko 30. -ky. A možno by nám to mohlo pomôcť. Totižto, čo, čo táto naša 186. -ka? Nie je 186. blízko nejakého násobku 30. -tich. Povedzme, že násobky 30. by som si vedel z hlavy vypisovať. Um, povedzme, že je to 30, 60, 90, 120, a potom by bolo 120 plus 30 bude 150 a potom máme 180. No a pozrite sa, 180 je veľmi blízko 186, -ky. ja si to ešte zapíšem, čiže toto je blízko. Toto je blízko 180. Čiže násobok 30. No a aký je to násobok 30? 180 deleno 30 je 6. Alebo teda 30 krát 6 je 180. Keby som si tie násobky dopísal sem dole, tak je to krát 1, tu je to krát 2, krát 3, krát 4 krát 5 a krát 6. Čiže ja si do výsledku zapíšem 6 s takýmto otáznikom. Lebo a, mám tušenie, že 186, delno 31, bude 6, ale nie som si istý. A vychádzam len z toho, že 31 je blízko 30 a 186, 180. A, no a ten násobok je, je 6. No aby sme si to určite overili, tak si poďme vynásobiť a, 31 šiestimi. Takže budem mať 31 krát 6. Čomu sa to bude rovnať? 6 krát 1 je 6. 6 krát 3 sa rovná 18. 18. No a pozrite sa na to, máme 186, čiže naozaj sme z odvodili správne. 186 deleno 31 je naozaj 6 a asi si teda ten otáznik môžem vyškrtnúť a toto prvé delenie sme zvládli správne. Ja som si pre vás pripravil ešte druhý príklad, ktorý si poďme spolu prepočítať. A ten bude 336 deleno 48. A opäť si potrebujeme niečím pomôcť. Hm, keď sa pozrieme nášho deliteľa 48, tak 48 je blízko 50. Blízko 50. No a poďme si teda skúsiť vypísať nejaké násobky 50. Možno by nám mohli pomôcť. Takže ak by sme mali 50 krát 1, tak to je 50. Ďalej máme 100, potom je 150, 200, 250, 300 a myslím, že už sa dostávame blízko, 350. No ja si ešte dopíšem samotné násobky, čiže toto je 50 krát 1, 50 krát... 2, 50 krát 3, 50 krát 4, 50 krát 5, 50 krát 6 a 50 krát 7. No aby som vás nepomínal, tak násobím 50 samozrejme a dostanem teda môj, môj výsledok. No a to, čo ma zaujalo, sú násobky 50, 50 krát 6, pretože to sa rovná 300 to sa rovná 300 a 50 krát 7, lebo to sa rovná 350. No a tieto dve sú dosť blízko našich 336. Čiže je dosť možné, že 336 deleno 48 sa bude rovnať 6 alebo 7. No a samozrejme na to, aby sme si to vypočítali a si to <laughs> potrebujeme vynásobiť. Takže ja si vypočítam, koľko sa rovná 48 krát 6 a 48 krát 6. A taktiež si vypočítam, čomu sa bude rovnať 48 krát 7. 48 krát 7. Pretože nemôžem si tým byť istý. A 300 aj 350 sú v celku blízko tejto našej 336, tak si vypočítame oba tieto násobky. No a poďme si to teda vypočítať. 6 krát 8 sa rovná 48, štvorku si zapíšem. 6 krát 4 sa rovná 24, plus 4 sa rovná 28. Takže výsledok je 288, čo nie je 336, takže ja mám pocit, že toto bude ten správny príklad. Poďme počítať. 7 krát 8 sa rovná 56 a 6 sem a 5 si prenesiem. 7 krát 4 sa rovná 28 plus 5 sa rovná 33. Takže mám 336. A pozrite sa, to je presne ten výsledok, ktorý sme hľadali. Takže ja viem, že toto moje delenie 336 deleno 48 sa bude rovnať 7. No a len si rýchlo zopakujme, ako sme sa k tomuto výsledku dostali. Ja som sa pozrel na môjho deliteľa, zistil som, že je blízko 50, vypísal som si násobky 50 krát 1 krát 2, až kým som sa nedostal k číslam, ktoré sú veľmi blízko môjho delenca, 336, no a tam som si to potom overil, koľko by sa rovnalo 48 krát 6, 48 krát 7, no a pri 48 krát 7 sme dostali 336 a teda sme zistili, výsledok tohto príkladu.